sme neformálna skupina ľudí, ktorí majú radi poprvé spievať a prinášať ukrajinské kultúrne zvyky a tradície na verejnosť. My sme taký amatérsky zbor, ktorý organizujeme a aj sa zúčastňujeme na rôznych mestských podujatiach. Nápad vznikol už dávnejšie. Pani Galina Tkačivská spojila aktívnych, angažovaných ľudí, ktorí radi spievajú, a pod vedením pani Oleny Hovov sa vytvoril zbor Maký Cvit. Projekt sme podali preto, lebo chceme čím viac podporovať kultúrny život v Nitre. Cieľom projektu je to, aby ukrajinská komunita spoznala slovenské zvyky a tradície, lebo spievame nielen ukrajinské, ale aj slovenské pesničky. Aj naopak, aby slovenská komunita nejako trošku hlbšie spoznala ukrajinskú kultúru. Projekt bude zahŕňať niekoľko podujatí na také významné dni ako oslava Nového roka, Veľkú noc, koncert na Ukrajinský sviatok Ivana Kupala. Pozývame všetkých ľudí, ktorí radi spievajú, sa pridať na naše nacviky a v podujatiach budú nielen spev, budú aj tanečné vystúpenia, malby a rôzne workshopy. Plánujeme z grantu zakúpiť hlavne techniku, lebo nevždy je to dostupné, keď žiadame nejaký priestor, tak nie tam príde technika, kostýmy, aj občerstvenie na tie podujatia. Prezentujeme nielen seba ako zbor, ale aj celú Nitru, lebo chodíme po rôznych miestach Slovenska, spájame ukrajinskú a slovenskú komunitu medzi sebou, reprezentujeme tú našu ukrajinskú dušu a srdce a chceme naplniť ten náš život kultúrou aj dobrou hudbou. Hlasujte za nás a vopred ďakujeme za všetky vaše hlasy.